zariadenia. Diaľka dorazí, tak. Komer máme, odpovedač máme, zmes maximum. Hlasím. Tatry Tower, Oscar Mike Lima Sierra Kilo, request taxi instructions. Oscar Sierra Kilo, line up runway 09er. Line up runway 09er, Oscar Sierra Kilo. Naťahaj výškovku, keď ruluješ. Budeme na 09, čiže budeme zlietať na východ. Nádhera. Rovno, krátky backtrack asi vyžiadame, že by sme mali trochu viacej rezervu. Tatry Tower, Oscar Mike Lima Sierra Kilo, at holding point runway 09er and request short backtrack. Čo? Backtrack runway 09er approved. Backtrack approved, Oscar Sierra Kilo. Takže môžeme vstúpiť na dráhu. Vstúpime na dráhu, pôjdeš doľava. Áno. Krátky backtrack, aby sme mali trochu viacej miesta. Stačí. Daj voľnobeh. Dobre, dojdeme. Vyrovnaj. Os je drahý. Tatry Tower, Oscar Mike Lima Sierra Kilo, lining up runway 09er, ready for departure to Pidovce. Oscar Sierra Kilo, runway 09er, clear for takeoff. Wind 170 degrees 3 knots and report requested altitude. Clear for takeoff, runway 09er and request 4,000 feet if possible, Oscar Sierra Kilo. Climb to 4,000 feet, report Spisky štvrtok. We'll climb to 4,000 feet and I will report leaving CTR via Spisky štvrtok, Oscar Sierra Kilo. Dobre, môžeš dať zletový režim a plný smer. Máme zletový režim, prístroj zelenou, rýchlosť nám narastá. Ešte chvíľu po zemi. 55 a ťahaj. Priťahuj. Potačky máme dobré, hej? Dobre, 400. Stúpame na 70. Dobre, budeme stúpať do 4000. Ešte chvíľu rovno. Aby sme nešli cez budovy. Klapky dvini. A podržu. Bude klesať. A vyver si to. No dobre. Cestovné koľko majú byť? Drž tak. 2200 je cestovné, môžeš aj 2300, lebo sme ťažkí a letíme pomaly. Dobre, a dnes to letí. Drž tak 4000 a